No, manželstvo, manželstvo je, manželstvo je úžasná inštitúcia. Je to v podstate ako vrcholný bod nejakého spoločného života, hej, nejakej tej sociálnej časti človeka, hej, že človek proste je tvor spoločenský, človek potrebuje kontakty, potrebuje sa stýkať s ľuďmi, hej. No a vlastne je to ten základný bod tej rodiny, že dvaja ľudia sa dajú dokopy a potom sú k tomu deti a rodina a človek naozaj z toho všetkého známy, rodina, hej, kamaráti, blízki, kolegovia, nejakí susedia, táto celá, tieto všetky rôznorodé vzťahy, nejaké fungovanie navzájom, tá interakcia medzi ľuďmi, no také manželstvo je, to môžem teda povedať naozaj na vlastnej skúsenosti, je to úplne jednak najvyššie, ten vzťah. Hej. A hlavne je ten vzťah veľmi, okrem toho, že človeka to duchovne naplňa a pomáha mu ísť životom, tak je to aj samozrejme aj z toho, som povedal, praktického hľadiska úplne neoceniteľné. Čo je zvláštne, že dneska tí ľudia sa nechcú veľmi brať. Ale to je tým, že sú hlúpi. A zbabeli. No, je to kombinácia hlúposti, zbabelosti. A ešte aj, samozrejme, že je hlúposti preto, lebo ľudia si myslia, že tým stratia viac, ako získajú. Čo možno samozrejme nevidím do každého jedného človeka, aké má priority v živote, ale predpokladám, že väčšina ľudí má priority v živote také, že chce niečo, že chce viesť spokojný život, nechce tápať v tme, ale ľudia chcú žiť vo svetle. To manželstvo, to je tá fakla, ktorou keď dvaja držia, tak svieti tak, že vidno proste aj pre mnohých temnej budúcnosti, hej. Ale už potom tá budúcnosť nie je taká temná, pretože vedľou sa to táhne líp. No a že aký je teda rozdiel medzi... Ja viem, že je to super. Ja mám super ženu, ja mám naozaj tie dáry manželstva, ich dokážem vnímať, identifikovať a oceniť. A popri tom všetkom proste, aký mám život, aké mám zamestnanie, je, že ozaj pes, dieťa, manželka, mám naozaj pri mojej vyťaženosti, je to proste bez tej ženy by to nešlo, ale to chcem povedať, že je veľký rozdiel medzi tým, že keď dvaja žijú, má divoko, jak sa vraví, pretože tam to nefunguje. To proste, to manželstvo, to naozaj presahuje proste tých ľudí, pretože ja ako kresťan to naozaj vnímam tak, ako že to nám priamo Boh spečatil. Robili sme to pred Bohom, pred tým jediným všemocným, no a ja to môžem len odporúčiť. Samozrejme, netreba sa do toho hnať s prvou, čo príde, alebo s prvým, ale niekedy je zase aj ten prvý, ten najlepší, a človek viac a viac hľadá, že sa nakoniec úplne stratí. Ja som sa našiel.